Bojujete o miesto v skrini s vlastným oblečením? Na príčine je vzduch. Áno, počujete dobre. Vzduch. V skutočnosti skladujete plné skrine vzduchu. Ako vyriešiť tento problém? Tušíte správne. Vzduch treba vysať. Je čas, aby sme vám predstavili vákuové vrecká Vacubags. Svetre, periny, vankúše a sezónne, najmä zimné oblečenie, to všetko vám teraz prestane zaberať zbytočne veľa miesta. Vďaka Vacubags zredukujete objem vášho oblečenia až o 75%. Stačí, ak do vrecka Vacubags oblečenie vložíte, uzavriete vzduchotesný zips a bežným vysávačom cez patentovaný jednosmerný ventil vzduch vysajete. Budete prekvapení, koľko sa vám odrazu naskytne nového miesta. Ale to nie je jediná výhoda. Vďaka nepriedušnému, nepremokávému a odolnému plastu, z ktorého sú vrecká vyrobené, sa už viac nemusíte obávať všade prítomného prachu, vlhkosti či dokonca plesní. Vacubags samozrejme ochránia vaše oblečenie aj pred hmyzom. Určite ste si už niekedy na cesty balili na prasknutie plné kufre šatstva a vyzeralo to takto. Z Vacubags je aj toto minulosťou. Či už na cestách alebo pri sťahovaní vám vákuové vrecká dokonale poslúžia. Ste zvedaví, či sa dajú Vacubags znovu použiť? Samozrejme, že áno. Vrecko jednoducho odzipsujete, nepoškodené oblečenie vyberiete a vložíte doň ďalšie a ďalšie a ďalšie. Takto môžete Vacubags používať aj dlhé roky bez obáv z poškodenia. Neváhajte ani chvíľu a objednajte si tento vákuový úložný systém, ktorý váš úložný priestor zväčší až o 300%. Objednajte si Vacubags a získate ten najmodernejší systém pre uskladnenie šatstva. Z Vacubags je vaše oblečenie uložené jednoducho, hygienicky, ekonomicky. Jediné, čo navyše potrebujete, je len obyčajný vysávač. Neváhajte preto s jeho objednávaním, pretože je to investícia, ktorá sa vyplatí v každej domácnosti.